Popatky, nemôžeš chodiť. A to je jeho otcino. Kočár, dá. Pálo, kočariť. Adrika, úsmev. Dobre, láska. Tak je tašky moc. Poď tam sú schodni, či daj dečku. Ideš? Písnička nehrá. Hraj, prsty používaj. Tak. Po tej strane ten chodíš. Lebo Vojto nejde. Ale čak, my nepotrebujeme, ja nechcem, aby si sa išla s Pepekom. S Vladom sa tam nejde a potom pôjde s Pepekom. Adrika, ne? Pôjde tam, no. Jessica, vyprávaj volačo. No, teraz? To je ono. Ja robím off. Ja nevím. Kentam. No ideš. Dvihnuté šaty máš? Áno, teraz si ešte napraváš. A pozeráš hen tam do diaľy. Dobre, choď naspäť rýchlejšie teraz. Rýchlejším tempom. Ale to sa mali dlhšie držať, tento držalo aké... Ideme. Dorime od grgo. Odkádate na kopu. Na kopu. Zanými chlapca. Tak, hotovo. Dobre, ešte iba, ešte. Ešte, chodite, chodite. A zase nevolá, čo hovor, Pepek, že stále hovoríš. A o furt, to je moje pána Maria. To je jedno už. Ne! Atka, není ti vidieť do tváre dobre. A teraz vidíte, že si chcela to krásne mali prelejte sa. Rozprávajte sa o nom, ako hrá. Tam má hoďka zadu, na kameru je. Vidí, tu je tvoj tato. Zakývaj mu. Daj mi mojho syna, daj. Ty sa byte on hošťu.